Trávil som niekoľko krásnych dní na bodíkoch a absolvoval dva cyklový let. Prvý bol k Gabčíkovskému prístavu, ale išli sme tam hlavne na dobré pečené ryby. Tu je pohľad od Čardy na západ slnka nad Dunajom. Cestou z Gabčíkovského prístavu sa vďaka Rudovi podarilo nájsť aj rozhľadňu, ktorá má názov Rozhľadňa pri bodíkoch alebo Baka. Výhľad z nej nebol nejaký extra, no ale je to nová rozhľadňa. Čarda vo Vojke, jej meno som zabudol, lebo to bolo všetko po maďarsky. Tu sme si dali jontový nápoj značky Plzeň. No, tam sa šmíka brutálne. Tam. Jak to len šmíka? A hej tam, skús to ono, to blede. Aha. Aj tu.